Dnes si urobíme takýto krásny perníkový koláčik. Začneme tým, že si dáme do misy 200 g cukru, jedno vajíčko, ku nemu druhé. Do toho si nezabudni pridať olej, bude ho 200 ml, trošku si to mixni, až to má tuššiu konzistenciu, ako na videu. Tak, spravila sa nám z toho taká pasta, dovnútra pol litra mlieka, 3 lyžice kaká, tak, samozrejme malé lyžice, lyžica škorice, lyžica sody bikarbony, 3 lyžice lekváru alebo čučoriedkového džemu, to už nechám na tebe. Zase si to mixneš, teraz si pridaš 400 g polohrubej múky, 2 lyžice perníkového korenia, to už veľké lyžice, trošičku si to s lyžicou premiešaj, až ti to neprská z mixera, ako mne. Tak, teraz už sa na to môžeš vrhnúť znova mixerom, mixuješ, až ti nevzniknú žiadne hrudky. Cesto je sivé, ale je to kvôli džemu. Pekne si to vyleješ na plech, plechom zatrasieš, tak, vyškrabeme, až nám nič nezvýši. Zatrasieš s tým, pečieš na 180 pol hodinky, tu už to máme, navrch obľúbený džem, ja dávam jahodový, pekne rozotrieš rovnomerne, no a už si to posypeš kokosom alebo čokoládou, nechám na tebe, ja dávam kokos, dáme ho rovnomerne do každého rohu, na každý kúsok, až to máme a máme hotovo.